Ty hraješ také šachy, aby si si robil content na YouTube. To boli prvé slova po partii, ktoré som dostal od trénera chlapca, s ktorým som hral túto partiu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri partii, ktorú som hral s čiernymi proti takému mladému talentovi, Hriškovi Písarčíkovi z klubu šachových nádejí v Bratislave. A poviem pravdu, že teda partia skončila remízou, ale bol som vďačný za tú remízu. Ale poďme si pozrieť celý jej priebeh. Nechcem teda predbiehať udalosti, ale aby ste si to vychutnali sami a možno načerpali aj nejakú inšpiráciu a dozvedeli sa aj to, ako to naozaj bolo. Ale ešte predtým, než si ukážeme partiu, nezabudnite dať odber tomuto kanálu, like alebo mi niečo napísať do komentu. No a spravíte mi tým okrem teda veľkú radosť, ale teraz už poďme teda na samotnú partiu. Prišlo E4, E5, jazdec na F3, jazdec na F6. Elovo som bol v tej partii akože favorit, môj super mal o cca 200 alebo to isto nižšie elo, ale teda hovorím, je to mladý chalan, ktorý trénuje, ide bomby, takže vedel som si, že bol som si vedomý toho, že táto partia akože nebude vôbec easy a nejaké podceňovanie tu vôbec nemá ako keby priestor. A skôr som to chcel ako keby ťahať do toho, že čaká, či náhodou nespraví ten biely nejakú chybu. Napokon tú chybu som spravil ja, ale poďme sa pozrieť ako Sc4, Jc6, Dd3, Strelec C5, C3, malé ošada, H6, H3, D6, B4, napadol strelca, uhol som, A4 hrozí, A5 odchyt strelca, takže preto A5, aby som tomu zabránil, prišlo B5, napadol jazdca, jazdec na E7, veža E1. No a máme teraz za sebou ako keby takú nejakú strednú časť hry, alebo dostávame sa do strednej hry. Ešte teda ja som rozmýšľal, že čo vlastne s tým strelcom, bol som plus minus rozhodnutý, že ho dám niekde na E6 a vymením ho s tým, že by sa mi otvoril ten F-kový stĺpec, no a bieli ešte rieši, čo vlastne s tým jazdcom na B1 a strelcom na C1. Dobre, zahral som jazdec na G6, teda s prípadným prevodom na F4, jazdec na D2, strelec E6 a idem na tú výmenu a prišlo D4. No, taká akože celkom kritická pozícia, tu je strašne veľa ako keby myšlienok, ja som sa teda najviac obával nejakých výpadov dám na B3 vlastne s tlakom na to E6, na to F7 a takisto potom možno nejaké ako keby výmeny, prevody jazdcov a tak ďalej a tak ďalej. To sa napokon nestalo, ja som zahral dáma na C8, teda, že keď to vezme, tak to vezmem dámo. On to aj naozaj vymenil a zahral DP. To znamená, biely to centrum ako keby celé teraz zablokoval. Otázka je, že kam vlastne teraz s tou dámou odísť. Či zostať na tej bielej diagonále, alebo ustúpiť. Ja som sa rozhodol ísť na E7 z takého ako keby praktického dôvodu, že vlastne si nechávam pole D7 napríklad pre jazdca, že ho niekedy môžem previesť na C5. Prišlo jazdec na F1, takže on sa tiež snaží ho dostať povedzme na F5, kde by bol teda dosť nepríjemný. Zahral som jazdec H5, on síce pole F4 kontroluje strelcom, ale teraz vlastne tam smerujú obidvaja moji jazdci, takže ak by aj jedného vymenil, tak ten druhý tam zostane. Strelec na E3, opäť dvaja strelci na výmenu a tu tiež stojím pred takým ako keby rozhodnutím, že mení to, nemení to, ak to vymení, ak to teda biely vymení, tak mne tu zostanú takíto dvaja izolovaní alebo takýto no nie izolovaný, ale taký akože dvojpešiak o ničom, plus aj slabý D6 pešiak. Získal by som za to vlastne ten stĺpec na C-čku, ale či je to dostatočné, ťažko povedať. OK, rozhodol som sa tam teraz skočiť tým jazdcom, keď už som tam išiel a prišlo jazdec na G3. No a tu som dostal ako keby také zatmenie, lebo teda som počítal, ale jednoducho som úplne akože sa prepočítal, hej. Ja som zobral strelcom na E3 a počítal som samozrejme, že veža vezme na E3, ja tu budem mať jazdca, zahrám nejaké jazdec H4 a teda a teda. A úplne som prosím pekne zabudol, že on vlastne toho strelca môže zobrať pešiakom a teraz vlastne ten môj jazdec nešťastník nemá ani jedno pole, kam by mohol odskočiť. A kde by ho ten super nevyhodil. Proste normálne chytený jazdec. No a
Na toto narážal vlastne aj hráček z KSN, keď komentoval tú partiu, keď sme skončili, že ty hráš, aby si robil content na YouTube, tak priznávam bez mučenia, že toto jednoducho som normálne jednoťahovo prehliadol, ale samozrejme v e-party som sa tvaril, že úplne suverénne, že toto som chcel a samozrejme, že som vedel, že toto je úplný koniec, dokonca som rozmýšľal, že sa hneď aj vzdám, ale potom si hovorím, že ale čo sa bude zdávať, tak figure a hore dole, treba to jednoducho skúsiť. Tak som akože veľmi suverénne zobral hneď a tempo, ja som na H3, zobral to pešiakom a zahral som dáma na D7, teda hop, napadol som toho pešiaka a tvaril som sa, že takto som to všetko chcel, čo bola samozrejme blbosť, ale tak keby som sa tam zložil a teraz by ma tam oblieval studený pot, tak samozrejme, že môj super by si bol vedomý toho, že som spravil chybu, že som sa pomýlil a teraz akože už som úplne hotový. Takže snažil som sa klamať aj trochu telom. No a prišlo k LG2 a ja som teda rozmýšľal, že čo vlastne, no tak tu jediné v podstate, čo som videl, bolo, že akože nejaká šanca, že otvorenie toho C-čkového slupca, tak som hneď išiel na to, že C6, zobral a jazdec na F5, už tam konečne ako keby skočil. Teraz vlastne napadnutý aj ten pešiak na D6, no proste same ako keby problémy, tak som to pokryl, že čo už teda s tým robiť, dáma na E2. A fakt je ten, že ten biely teda hral tak akože že veľmi dobre, ale mohol hrať že oveľa razantnejšie na to, že mal figuru viacej. A teda to som sa snažil využiť. Išiel som teda D5 s tým, že ak to vymení, teda takto, ak by to zobral, tak samozrejme jazdec na F5 prestáva byť kryty, takže to je taká, aj neviem, či to nazvať pasca, no ale akože dobre. Aj keď otázka je, že keby mi zobral ďalšieho potom pešiaka, že tuto by bolo toľko pešiakov, že asi by som ich nezastavil, ale proste varíte z vody, berte to tak, že zvaríte z vody. Išlo veža na D1, teda správne aktivizuje vežu, dokonca dáva do väzby, už to nemôžem ani brať, lebo dáma mi visí atď. Ale ako keby z ničoho nič, tu proste vznikajú také nepríjemné situácie. Dobre, uhol som, dáma na E6, stiahol sa s tým jazdcom, lebo proste nejak sa tak akože bál toho, že vezme to a ten jazdec tu bude visieť, takže chvíľku sa zlakol. No a teraz akože šejdime ďalej, že D4, hej, také veľmi jednoduché, že ak to vezme, tak ide tuto taký, že šach na F4, samozrejme ja som sa tváril, že to akože pomaly nevidím, ale samozrejme super to hneď videl, ale dobre, je to nejaká hrozba, ktorá tam proste niekde vzadu je a proste treba s ňou počítať a to je tá šanca, ktorej sa proste musíte chytiť, musíte veriť, že niečo ešte vyjde aj v tej akože úplne katastrofálnej pozícii. On to zobral, ja som to zobral, zobral to vežou. No a teraz samozrejme, že vyhodiť to by neriešilo nič, lebo on to nevezme pešiakom samozrejme, ale vyhodí to jazdcom a to už vlastne je pre mňa úplný ako keby koniec viac menej. Takže zobral som pešiaka, on vymenil veže a zobral tiež dámov pešiaka na B5. No a teraz to vyzerá, že všetko je ako keby OK, ten čierny je mimo ako keby nejakých vidličkových rozieb a všetkého. No ale predsa len zase je tu taká malá skulinka a do ktorej môžem zasiať to semiačko pochybnosti a tým je proste šach na A2. Hej, jednoduchý šach na A2, ktorý teda sa jednoducho bráni vežou na D2, dokonca je napadnutá aj dáma, zahral som dáma na A1. Akože je tam tá dáma, hrozba je jednoduchá, veža na D1 a síce všetky tieto polia vzadu sú vlastne kryté jazdcami, hej, že vlastne ani sa tu nemám kde dostať, no ale nechcete mať ako keby v týle dámu s vežou. Proste nechcete to tam mať, je to nepríjemné. Tak ten biely teda špekuloval, že čo, zobral toho pešiaka, ja som išiel s tou vežou, no a prišlo veža na E1. Teda zámysel bol jednoduchý, vymeniť vlastne tú vežu, lebo ja s ňou ustúpiť proste nemôžem, lebo by som došiel o dámu a zjednodušiť tú celú hru. A s tým, že teda keď ja to vezmem, ja neviem, on to vezme možno dámou, alebo možno aj jazdcom a úplne akože v pohodičke sa vymenia figúry. Lenže s čím teda ako keby jemne nepočítal, bolo to, že prišlo jazdec na H4 šach, čo teda nie je nič vyhrávajúce, ale tu môj súper, teda jeho ten studený pot oblial a to som aj videl, proste sedel tam, rozmýšľal. Je to akože extrémne nepríjemné, pretože
ten jazdec vyzerá, že ho ako keby zadarmo vezmete, no ale idete o tú väžu, teraz je to väža za dvoch jazdcov, čo stále pre toho bieleho je OK, no ale presne toto je situácia, do ktorej sa nechcete dostať, lebo biely mal proste figuru navyše, mal pohodlnú hru a zrazu je to väža za dve figury plus tu máte proste nasačkovanú dámu s väžou niekde pri vašom kráľovi. Tak toto je presne situácia, do ktorej sa nechcete dostať. No, biely teda rozmýšľal a vyhutal kráľ F2, čo je asi aj najlepšie pokračovanie. No a ja som teda zobral toho jazdca, čo iné mi zostávalo. A priznám sa, že ani v analýze, ani keď som nad tým rozmýšľal, som vlastne nevidel jednoduchý vyhrávajúci ťah za bieleho. Myslel som si, že tú partiu ako keby v pohode emizujem. A dôvod bol na to jednoduchý, že on to teda, ak by to zobral kráľom, tak zase ide o tú väžu, toto nemôže hrať. A on teda spravil to, že zahral takúto kombináciu. Dáma D8 šach, ja to samozrejme, ak to nevyhodím a ustúpim kráľom, tak jednoducho dojdem o tú väžu. No a ja som to teda vyhodil, on mi vyhodil... Hop, takto. Pardon. Prišiel dáma D8, veža D8, veža D8 a jazdec na E5. Hej, do tejto pozície sme sa dostali. Ale čo sme teda prehliadli všetci, aj pri tej analýze, tak bieli tu mal vlastne jednoduché pokračovanie a to bolo nasledovné, že zobrať tú vežu, ja by som nemal nič iné ako to zobrať s dámou. A teraz vlastne vzniká situácia, toto je inak taká pekná, nazvem to, že štúdiová možno pozícia. Skúste si prípadne zastaviť video. Je to pomerne asi aj ťažký ťah, hej, že vlastne zahrať dáma na H5. Dáma na H5 a v tejto chvíli vlastne ten čierny dojde o jazdca, lebo nemôže s ním uhnúť, došiel by o dámu a ten jazdec je vlastne teraz aj dvakrát napadnutý tou dámou a tým kráľom. Takže v tejto chvíli akože ten čierny asi nemá nič lepšie, iba zobrať toho pešiaka, dáma vezme povedzme na F3 a partia pokračuje, biely má vlastne o celú figuru viacej a tú partiu ľahko vyhrá. Ale akože ten ťah dáma H5 na jednej strane nie je ťažký, na druhej strane proste keď hráte tú partiu, tak je to taký dosť neštandardný prevod dámy. Bolo to tam, ale teda fakt sme to asi nevideli ani jeden z nás. No. A tým pádom teda partia skončila nasledovne. Jazdec H4, kráľ F2, zobral som dáma D8, šach, zobral, jazdec na E5 a A5 sa stalo. No a tu má ten biely o pešiaka viacej, dokonca o voľného pešiaka, ktorého akože ten čierny dokáže niekde zablokovať. Ale tu by ten čierny akože naozaj trpel a asi väčšina z nás by túto partiu za bieleho hrala, ale vcíťme sa do kontextu hry, že biely vlastne v tejto chvíli mi ponúkol emizu. Ja som samozrejme Ríškovi skoro utrhol ruku, som sa samozrejme tešil a bol som rád aspoň za ten pol bod, lebo proste akože v tejto situácii ja by som naozaj, že iba o tú emizu mohol bojovať upotene a biely by viac menej nič neiskoval. Ale zase na druhej strane, že prečo biely ponúkol teda v takejto pozície emizu je tá, že vlastne potom jazdec H4 a po tej celej kombinácii, ktorá sa odohrala v partii, kde mal vlastne posledných 20 ťahov o figuru viacej, bol z toho taký ako keby človek zdrvený, že už mal toho dosť a povedal si, že toto už vlastne už ako keby nemá tú sílu ďalej hrať. Takže zaujímavá partia aj z takého psychologického priebehu, teda hlavne musím povedať, že tu som spravil x milión chýb, asi aj ten biely. Veľa vecí zostalo za oponou, ktoré som vlastne sa až pri domácej analýze k ním dostal. A teda zistil som, že koľko toho veľa som nevidel. Ale... skôr si myslím, že túto partiu pre zmenu rozhodovala ako keby taká psychika obidvoch hráčov a to je na tej partii aj zaujímavé, že vlastne uvedomte si, už bez ohľadu na to, akú budete mať situáciu, že jedna vec je, čo máte na šachovnici a druhá vec je, že vy vlastne na konci dňa nehráte proti tým figurkám, ale proti tomu vášmu súperovi, ktorý sedí na opačnej strane šachovnice a vcíte sa aj do toho, čo on prežíva za tou šachovnicou a kľudne aj s tým skúste narábať. Toľko je odo mňa všetko. Ja verím, že sa vám partia páčila. Ak áno, budem rád za odber tohto kanálu, za like alebo komentár. No a teším sa na vás pri
ďalších partiách. Čauky, mňauky, zdraví vás Myši.